Takže ahoj, zdravím vás u XI Design a vítam vás u ďalšieho tutoriálu na program Adobe Photoshop CS5. Takže dneska si ukážeme takú celá jednoduchú a čo ja používam tak častú vec na používanie. Proste ukážem vám ako urobiť, aby takto dve fotky v podstate splynuli. Robí sa to nástrojom vektorovou maskou proste a ja vám ukážem, ako sa to spraví toto. Takže mám tu dva obrázky, túto väžu ako Big Ben a už som zabudol, ak sa to volá táto katedrála, alebo čo to je, no proste to je z Anglicka, no takže to si môžem vymazať, takže ostavím background. Takže mám dva obrázky, ktoré sú aspoň trochu sebe podobné, takže obidva si odomknem a toto je, tento budem presúvať sem. Takže si ho zoberiem, odomknutý, len ho presuniem takto sem. Je to docela veľké, tak si ten obrázok ešte takto trochu zmenším. Takto, bude to vyzerať divno, ale proste ide iba o to, aby som vám to ukázal. Takže, tak, dajme tomu. Áno, aplikovať. Takže, a teraz si označíme túto vrstvu, kde je ten Big Ben. A stlačíme a dáme tlačítko masky vektorovej. Toto. Vektorovej. No to je layer mask, pardon, vlastne layer mask. Takže ukáže sa nám takáto ikonka, na ktorú keď klikneme, tak sa nám akoby proste keď na toto klikneme, som nechcel, no keď na to klikneme a začneme štecom kresliť po tejto vrstve, tak sa proste niečo ako zmizne, napríklad ako guma. Beriem gumu, tak aj, no, teraz to nefunguje. Takto, chápeme sa. Tak sa to dá robiť aj s gumou, ale ja používam častejšie toto, takže označíme si znova túto masku. Zoberieme si štetec a teraz nastavenie. Musíme mať hneď prvý tento štetec. Boha. Tento prvý štetec musíme mať. A sa hardness niečo na nulu a nastavíme si tu flow, si dáme na takých 41% a opacity môžeme nechať na 100. Takže a teraz keď začneme jazdiť okolo tohto okraja, tak nám zrazu začne miznúť a začne sa nám ukazovať to, čo je za tým. Tu mu strihne trošku vešku. Tak a proste takto jazdím po okrajoch a tu sa nám takto ukáže, no toto vyzerá divno. To takto. Jedno, že to je jedno. Tak, proste jazdíme po týchto okrajoch a ako viem, tak nám pomaličky takto mizne tento okraj, není ho vidno, takže to vyzerá ako keby dve fotky sú fotené z jedného miesta. A ja to ešte spravím takto profesionálne. A urobím aj toto. Tak, to je úplne jedno, no. Oddelíme a proste vyzerá to ako keby, že tieto dve budovy trochu boli vedľa seba a takýmto spôsobom sa dajú miešať fotky a tak, dá sa s tým robiť dosť veci. Takže ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto tutoriálu. Teším sa na vás pri ďalších tutoriáloch z programu Adobe Photoshop CS5 a možno časom aj z programu Cinema 4D. Takže, ďakujem za zhľadnutie, ak sa vám tutoriál páčil a je vám nejako užitočný, tak dajte like, nejaký dobrý koment a môžete dať aj subscribe, prihlásiť sa na odber. Ak budete chcieť ďalšie takéto tutoriály, ja ich budem robiť, samozrejme, a iba na vás, či ma dáte odberovať. Boha. Či mi dáte odber. Takže ďakujem vám, lúčim sa tu pol hodinu, takže ahoj.